Tanc, Lienka. Tie hádanky nám idú výborne. Áno. Aj klbko som uhádol. Keď to takto... To čo bol za ironický tón? Počkať. Ja mu rozumiem. Čo povedal? On povedal, že to klbko si neuhádol. Neuhádol? Nie, ty si vravel krtko, má pravdu. Ja som povedal krtko? No. Jaj! Vlastne áno, ale ja som sa pomýlil, lebo ja som chcel povedať klbko. Dobre. Ale sa mi zamotal jazyk, tak som povedal krtko. Nevadí. Ale Tanculienka, vie to musíš uznať, že to som uhádol. Ale neuhádol, no. Smejko, my nemôžeme vedieť, čo si ty myslíš. Ja si klbko privlastňujem. Múdro! Nemôžeš. Čo povedal? Že nemôžeš. Môžem. Nauč sa prehrávať, Smejko. Tanculienka. Smejko. Tanculienka. Smejko. Tanculienka. Smejko. To krtko, klbko je moje. Smejko. Tanculienka. Smejko. Tanculienka! Malý, rozmaznaný čmeliak. Nejde to po dobrodky? Nie. Tak to pôjde po zlotky. A nezabudni, že ty si začala. Počkať, mám obe ruky ľavé. Áno, Smejko, to je pravda. No, to si prehnala. To je život. No, ešte aj deravé, lajbavé a ťarbavé. No. Smejko, Tanculienka, hádam sa tu, nejete byť pre všetkými, no. Prečo nie? No, lebo sú aj iné spôsoby, ako sa dá dohodnúť. Aké? No, napríklad je ich strašne veľa. Aha, kocka. A? Už to mám. Každý hodí kockou a kto hodí vyššie číslo, vyhráva. No počkať. A čo ak hodím vyššie číslo až druhýkrát? Tak budeme hádzať dvakrát. Súhlasím. Táto hra sa volá... Človeče, nehnevaj sa, je to len hra, človeče, nehnevaj sa. Kto hrá, vyhrá, človeče, nehnevaj sa, tak neváhaj, človeče, nehnevaj sa, len poď a hraj. Sústreť sa, zatni zuby. Tak sa ukáž. Ukáž činy a nesľuby. Vyhrá len ten najlepší a víťazstvo poteší. Si golem a nie cucurkín. 4. Veď tu sa hrá alfazúky. Veď toto. Tak do toho všetko daj. A hlavne sa nevzdávaj. 3. Človeče, nehnevaj sa. Je to len hra, človeče, nehnevaj sa. Kto hrá, vyhrá, človeče, nehnevaj sa. Tak neváhaj, človeče, nehnevaj sa. Len poď a hraj. Vedím sa, zatnem zuby, v duchu som si výhru sľúbil. Vyhrám, veď som najlepší a víťazstvo poteší. Som golem a nie čučulkín. 3. Prečo sa hrá o fazulky? Tie fazule budú moje. Vyzerám šťastie, kde je, snáď sa na mňa usmeje. 1. Hunculík, zrátaj to. Jaj, jak je to? Tanculienka 5. Aha. Smejko 6, takže vyhráva Smejko! Človeče, nehnevaj sa, je to len hra, človeče, nehnevaj sa. Kto hrá, vyhrá, človeče, nehnevaj sa, tak neváhaj, človeče, nehnevaj sa, len poď a hraj. Dobre sa bavíš, asi sa bavíš dobre, ale ja sa vôbec nebavím, ani sa baviť nebudem. Ale Tanculienka, nebuď smutná. No. Veď nás mrzí, že si prehrala. Naozaj? Áno. Ďakujem. Ale všetci jasajú, že som vyhral. Pšš, ale nie.
To sa nesmiali tebe, nás mrzí, že si prehrala. No, dobre, ďakujem. Ale vieš, víťaz môže byť iba jeden. Smejko? Mňa mrzí, že si prehrala. Naozaj ma mrzí, že si prehrala. Ešte potrebujem. Ale som taký šťastný, že som vyhral. Človeče, nehnevaj sa, je to len hra. Človeče, nehnevaj sa, to hrá mi hrá. Človeče, nehnevaj sa, tak neváhaj. Človeče, nehnevaj sa, len poď a hraj. Človeče, nehnevaj sa, je to len hra. Človeče, nehnevaj sa, to hrá mi hrá. Človeče, nehnevaj sa, tak neváhaj. Človeče, nehnevaj sa, len poď a hraj.